Informácia z rokovania, dobrý deň, krízový štáb zasadalo tu v Malackách. Priestorov záchranné brigády, hasičské, rozvodový náhodou, pretože práve do týchto miest už aktuálne stahujú všetko potrebnú a technika. V prípade táto hlavne na Vzávory, pretože všetci hovorili o tom, že hlavne Záhoria mal byť to najviac postihnutie. Bolavý minister životného prostredia hovoril o tom, že ona má písal, mala zdvihnúť stať kubíkov za 1,500 by sa mohla začala ministri životov prostredníctvo. Hovorila v súvislosti už všetkých starostov obcí, ktoré by nám to je samozrejme pripravuje prípadu. Hovorili o tom, že štát ju pripravený nejakým spôsobom pomôcť. Nebudeme mať tým pádom aj voda, ale aj silný vietor rýchlosti 80 km za hodinu, takže tu bude ďalší problém situáciou komplikovať. Tiež povedali, pripravujeme už štábu a zvýšili, čo sa týkalo pôvodných na druhý stupeň ochrany. Samozrejme trafikovacia, aby mala začiatka od sobotného väčšina, mohol byť to maximálne teda dokončen reagovať podľa toho. Všetci by mali byť schopní reagovať na to, čo som naražite, všetko v rámci toho, aby sme len možno rizika, všetku techniku, primárne cena, základnú brigádu v Malackách, že primárne západné Slovensko v pohode rieky Moravy je najviac ohrozené, že problém nastane niekedy večer od nedela rána. Bude také kritické 3 dni počasí, organizátorov viacej podujatí sme sa naprieč celým Slovenskom nebude napríklad už zajtra zareagovať, tak zisťovala Monika, koľko má predpovede počasia. Zareagovali viaceré mestá už včera, no a pridávajú sa ďalšie, napríklad Topolčany ohlasili, že rušia nočný beh a mesto má takisto v Nitre zrušili niekoľko podujatí, ktoré sa mali konať.